Ahoj, možno si niektorí z vás ešte na mňa spomínajú, ja som Lia a dneska ti po dlhej dobe prinášam WhatsApp Fučo. New season, new collection. Osvieš svoj jarný šatník novými kúskami, naskladnili sme toho naozaj hromadu, vytvorili sme pre teba špeciálne kategórie, aby sa ti čo najľahšie vyberal. Instagram je každodennou súčasťou už asi každého z nás. Okrem vtipných obrázkov, pekných dievčat, prináša aj niečo negatívne. Pocit menejcennosti vďaka pohľadu na neprirodzené tela, upravené fotky alebo luxusné životy, ktoré v realite možno nie sú často také. Nám veľmi na tých pocitoch ľudí záleží a preto sme vytvorili radu projektov, ktoré odlaunchujeme už teraz na MDŽ, pretože sme vytvorili lookbook s veľmi prirodzenými a peknými dievčatami a chceme všetkým ukázať, že aj tá prirodzenosť môže byť pekná. Ak by si chcel vyhrať VIP pass na tento pražský Fashion Week, určite si to zamier na náš blog, kde zistíš, ako vďaka Reebok Zig Kinetica môžeš jeden získať. Spojením dvoch legendárnych modelov, Adidas Superstar a Adidas Stan Smith, nemôže nič iné vzniknúť, než ďalší legendárny model. V spojení s OG Colorway, ktorá je podľa mňa tá najkrajšia, ich nájdeš teraz na webe. Dve najnovšie Colorway zo spolupráce ASICS a Kiko Kostadinov nájdeš už online. Nájdeš tam celočiernu a takú zeleno Colorway. Ak ťa zaujíma ale ešte výraznejšia, svetlomodro-žltá, ktorá príde ešte tento mesiac a zaujíma ťa, jak bude vyzerať, určite skontroluj blog 1000 Sneakers. Online sme naskladili aj hromadu nových farebných prevedení veľmi obľúbeného modelu Nike React 55, ktorý veľmi pekne a príjemne určite osvieži tvoju jarnú rotáciu. Chunky Vibes, ktoré Fila vďaka svojmu modelu Disruptor hodne rozšírila v uliciach, prichádza s novými colorways, ktoré sú šalmičky a nájdeš ich práve teraz online. Díky, že si toto video dopozerala až do konca. Poprosím ťa, ak si stále nedal, tak daj odber, klikni na zvoneček, môžeš nehať nejaký pekný komentár, budeme za to radi, daj nám aj lajčík a vidíme sa.